Už ste stretli kazateľa ako som ja. Už ste počuli kazateľa ako som ja. Ľudia rozličného veku, z mnohých národov a kultúr celého sveta sú požehnávaní službou evangelistu Jesse Duplantisa. Jeho vysielania nájdete na 27 televíznych staniciach v 13 jazykoch po celej zemi. Jeho posolstvá o radosti, láske, uzdraveniu a prosperite v Ježišovi požehnávajú veriacich a priťahujú stratených. Ako bývalý rockový hudobník som mal svoju predstavu, ako ma Boh môže využiť. Viem hrať na viacerých nástrojoch a aj spievať, takže sa mi zdalo byť jasné, že Boh použije moje hudobné schopnosti. Ale Boh ma nepovolal hrať hudbu, povolal ma robiť niečo, čo som nevedel. Kázať evanjelium. V hudbe som bol doma, ale ako kazateľ som sa cítil, ako keby mi niekto povedal, že mám chodiť po vode. Nikdy som v takom prostredí nežil. Povolanie evanjelistu bolo pre mňa skúškou viery v moc Božiu. Keď ma Boh povolal kázať, tak som to nechcel robiť. Povedal som mu, ja to neviem. Boh mi odpovedal, preto som ťa povolal, aby si to robil. Nebudem žiť v nedostatku. Veríme a sme si tým istí, že ty si Kristus, syn živého Boha. V roku 1994 som mal 1 705 000 ľudí, ktorí v Amerike odovzdali život Ježišovi. Poznáš osobne Ježiša? Stretol si už môjho priateľa? Vítajte, volám sa Jesse Duplantis a verím, že to, čo uvidíte, sa vás veľmi dotkne. Je to už dávno, čo sa mi to stalo, teraz som už šedivejší a nie tak štíhly, ale nezmenil by som nič z toho, čo mi Pán povedal, aby som hovoril v cirkvi Johna Ostina. Verím, že toto video s názvom Blízke stretnutie s Bohom vás požehná. Jeho témou je môj výlet do neba. Ja som tam naozaj bol a chcel by som vám o tom porozprávať. Zmenilo mi to život a verím, že to zmení aj váš život. Zavolajte si nejakých priateľov a pozrite si tento videozáznam. Verím, že sa vám to bude páčiť, lebo hovorí o nebi. To, čo som si myslel o nebi, bolo nesprávne, lebo to vychádzalo z môjho teologického pohľadu na vec. Čo si ľudia myslia, že Boh povedal o nebi. Ale keď som to tam videl, tak som bol úžasnutý, čo Boh pripravil pre nás. Tak sa posaďte a uvoľnite svoje vnútro na to, aby dokázalo prijať tento nádherný zážitok blízkeho stretnutia s Bohom. Obohatí vás to. Prosím, sadnite si. Sláva Bohu. Vidím, že ľudia stále prichádzajú, to je úžasné. Sláva Bohu. Hneď na počiatku by som chcel pripomenúť jednu vec. To, o čom sa vám dnes chystám hovoriť, neberiem na ľahkú váhu. Biblia hovorí, že niektorých dal za apoštolov, iných za prorokov, iných za evanjelistov, pastorov a učiteľov. Ja to nazývam výkonná zložka Božej vlády. Biblia hovorí, niektorých ustanovil, nie všetkých. Je rozdiel medzi evanjelistom a cestujúcim kazateľom. Evanjelista ako súčasť Božej výkonnej zložky nikdy nevykonáva funkciu pastora, ale cestujúci kazateľ áno, pretože tam ide o niečo iné. Takže keď vykonávate túto službu, a je to slávna služba, alebo viaceré služby, tak to neberiem na ľahko. Takže by som chcel, aby ste tu všetci zostali až do konca, lebo viem, že vás to požehná. A nedajte mi nálepku človek, ktorý bol v nebi, lebo všetci, ktorí sú spasení, už tam boli. A tí, čo nie sú, tak si radšej zvykaj na horúčavu, lebo keď raz odídeš, tak tam bude veľmi horúco. Mňa Boh povolal za evanjelistu, aby som kázal evanjelium. Keď som zažil tú skúsenosť, o ktorej budem hovoriť, tak som to svojej žene povedal až o 5 dní. Beriem to veľmi vážne, nahovoril som to na audiozáznam v mojej cirkvi pod autoritou môjho pastora. Viete, ja sa nezaujímam veľmi o nejaké ohromujúce zážitky. Mňa zaujíma nadprirodzeno. Lebo ohromujúce zážitky prinášajú slávu ľuďom, ale nadprirodzeno prináša slávu Bohu. Ak chceš, aby v tvojom živote pôsobilo Božie pomazanie a pôsobilo trvalo, nikdy sa nesnaž o okázalosť, zaujímaj sa o nadprirodzeno. Aj Ježišovi hovorili, ty si veľký konateľ zázrakov. A on im odpovedal, to nie ja, ale Otec, ktorý koná vo mne.
Všimnite si to. Snažili sa z Ježiša urobiť veľkolepú teatrálnu postavu, keď hovorili, urobil si zázrak. A on odpovedal, nie. To môj otec. Ja som prišiel konať jeho vôľu. Takže o tejto svojej skúsenosti som len trochu hovoril na určitých stretnutiach veriacich, keď mi Pán dovolil, aby som o týchto veciach začal hovoriť. Lebo ľudia majú tendenciu počuť niečo a potom to nejakým spôsobom preháňajú. Ja vám chcem len hovoriť o svojej skúsenosti, ktorú milujem a ktorá vás požehná. Ale základ na to, aby ste žili v Božom slove, je čítať Božie slovo. Takže denne ním rastite. Nie len v nedeľu, denne. Takže poďme si spolu pozrieť zo pár veršov z prvej knihy Mojžišovej. A chcel by som hovoriť o blízkych stretnutiach s Bohom. Nazval som to blízkymi stretnutiami, lebo keď Boh príde k vám, tak to vie váš duch, vie to vaša duša a vie to aj vaše telo. Niektorí tvrdia, že Boh nie je reálny. Len chvíľu vydrž. On tu dnes je. Ľudia sa ma pýtajú, ktorá je moja najobľúbenejšia kniha z Biblie. Zo Starého zákona je to Genesis. A v Novom zákone sú to Efežania. Milujem tieto dve knihy a užívam si ich. Takže poďme si prečítať niečo z prvej knihy Mojžišovej, z Genesis, a pozrieme sa na verš 26. Boh povedal, urobme človeka na svoj obraz podľa našej podoby. Pozrite na mňa. Koľký z vás chcú vedieť, ako vyzerá Boh? Vyzerá ako ja. Vyzerá ako ty. Sme stvorení na jeho obraz. Prečo konáš tak, ako konáš, brat Jesse? Som stvorený na jeho podobu. Dovolte mi povedať niečo o Bohu. Nie je tichý, je to hlučný Boh. Je teatrálny v tom, čo robí. Spomeňte si, keď prišiel k Červenému moru, tak Biblia hovorí, že dýchom z jeho nozdier rozdelil more. Fúkol nosom a Červené more, a už bolo preč. Je všetko stravujúcim, mocným Bohom. A hovorí hlasno, je hlučný, nechodí takto. Nerobí to takto. Je hlučný. Jedného dňa príde späť a zakričí tak hlasno, že to vyťahne tvoju starú mamu z hrobu. Je hlučným Bohom. Dáva najavo, čo cíti. Musíte ho dnes poznať. Povedal, urobme človeka na svoj obraz a podľa našej podoby. Verš 26. Aby panoval nad morskými rybami. Všimni si slovo panoval, takže ak si rybár, mal by si chytiť ryby. Máš panovať. Aby panoval nad rybami, nad nebeským vtáctvom, nad dobytkom, nad všetkou polnou zverou a nad všetkým, čo sa plazí po zemi. Tak stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, ako muža a ženu ich stvoril. Potom ich Boh požehnal. Všimni si, že tam nie je napísané, že ich chcel zabiť, ale že ich požehnal. A potom im povedal, buďte plodní, to sa mi ľúbi. A rozmnožujte sa. A naplňte zem. A väčšina ľudí zabúda na nasledujúce slová. Podmaňte si ju, zvláštne slová. Podmaňte si ju. Boh tu ukazuje Adamovi, že v dokonalom prostredí, kde žili, bude ešte niečo, čo bude treba zrovnať. Podmaň si ju, daj to na poriadok. Čo vlastne hovoril? Had prichádza. Had prichádza. Podmaň si ho. Urob, čo treba. Had prichádza. Keď sme ešte žili s otcom, tak on si ma podmanil. Nikdy nezabudnem na jeho slová. Chlapče, ja som ťa dostal na tento svet a môžem ťa z neho aj zniesť. Nemil sa, zachlomaždím ťa a urobím si ďalšieho takého, ako si ty. Povedal som, dobre otec, už poslúcham. Ten si ma vedel podrobiť. Podmaňte si ju, zvláštne slová v dokonalom prostredí, kde žili. Ale Boh mu dával na vedomie, že prichádza had, ktorý bude hovoriť a on ho mal umlčať, lebo mal vládu nad všetkým stvorením. Ale samozrejme Adam to neurobil. Chcem o tom hovoriť, pretože prvé otvorené stretnutie s Bohom prišlo cez Adama. Adam je jediným človekom v tele, ktorý videl Boha Elohima Jahveho tvárou v tvár. Bol 5 cm od jeho nozdier, keď Boh vdýchol do neho život. To nebolo umelé dýchanie. Pretože vtedy by chytil jeho nos a vdýchol by mu do úst, ale Biblia hovorí, že to vdýchol do jeho nozdier. A keď Adam otvoril oči, tak uvidel svojho stvoriteľa. Blízke stretnutie s Bohom.
A keď niekto zomrie, tak ten istý dých, ktorý dostane dieťa, keď sa narodí, tak Boh je pár centimetrov od úst tohto človeka a pri poslednom výdychu vezme tento dých späť do seba. Boh vydýchne a veci začnú žiť. Nadýchne sa a vojde to do ňoho späť. Aj toto ukazuje, že sme urobení na jeho obraz a podľa jeho podoby. Tie prvé stretnutia s Bohom, ako som už predtým povedal, ma rozčuľovali. Nerozumel som vtedy Bohu a nie som nejaký zvláštny človek, takže keď sa ma ľudia pýtajú, prečo sa mi to dialo, poviem, neviem. Viem len to, že sa to stalo. Prvé stretnutie s Bohom, kedy som naozaj rozumel, o čo ide, som mal vtedy, keď som mal 9 rokov. Nikdy som si nectil Boha, lebo som nevedel, či existuje. Nerozumel som Bohu, ale bál som sa Boha. Vedel som, že keby prišiel do mesta, tak ma určite zabije. Bál som sa ísť na večeru Pánovu. Koľký z vás sa toho boja? Buďte úprimní. Ktorí ste boli katolíci? Vtedy sme mali, a v katolíckej cirkvi doteraz existuje doktrína transsubstancie. Znamená to, že oplátka na prijímaní sa doslovne stáva telom Kristovým. Koľký ste o tom počuli? Koľký z vás, keď ste išli na prijímanie, tak ste takto otvorili ústa, kňaz vám vložil do úst oblátku a nesmeli ste ju požúvať. Pastor Austin dnes na Večeri Pánovej povedal, choďte a normálne jedzte ten chlieb. My tu takéto veci robiť nebudeme. Problém bol v tom, že keď ste išli na miesto, tak oplátka sa zalepila hore na podnebie. Koľký viete, o čom hovorím? A keď sa mama nedívala, tak ste začali robiť všetko, aby ste to nejak odtiaľ dostali. Je to tak? Lebo katolíci hovoria, že sa to stane skutočným telom Kristovým. Pamätám, ako som to raz robil. Mama to zbadala a hovorí, čo robíš? Hryzieš do Ježiša. Och, ja nechcem pohryzť Ježiša. Tak som nechal Ježiša, aby sa sklzol mojim hrdlom. Nechápal som to vtedy. Keď sme dnes mali Večeru Pánovu, tak niektorí z vás to stále robili takto. Lebo si ho nechcel pohryznúť. Potom, keď sme prešli k protestantom, tak nám dali hroznový džús, aby sme ho pili. A ja som mal prvú protestantskú Večeru Pánovu. Bol som vtedy malý, mal som asi 9 rokov. A prišiel ku mne chlapík s táckou s keksami. A ešte s hroznovým džúsom. Pozrel som na keksy a zobral si plnú hrst. A mama mi hneď strelila. Povedal som, mami, veď ten ujo mi to dal. Nezabudnem, ako mi podal džús a mňa napadlo. Tu sa napijeme. Viete si predstaviť, ako pijú deti? Snažia sa to vylízať až do dna, keď sa na nich nepozeráte. A mňa napadlo, hej, tu to robia nejako inak. Tak som bol celý nedočkavý, kým som nemal v rukách tie keksy. A potom povedali, zajedzme si spolu z tela Kristovho. V protestantskej cirkvi môžete jesť keksy. Pomyslel som si, tu je fajn. Potom povedali, teraz sa spolu napíme z pohára a ja som sa chystal napiť, keď sa z kazateľnice ozval do krvi prenikajúci krik. Práve som išiel piť. Ak to piješ nehodne, odsudzuješ svoju dušu do pekla. Tam nechcem ísť. Nechcem ísť do pekla kvôli poháru džusu. To teda nie. Bál som sa ísť na Večeru Pánovu. Bol som z toho zdesený. Koľký z vás to poznáte? Vidíte, ako do najsvätejšieho aktu, ktorý je tu na zemi, bol vložený strach, aby ste to nerobili. Zaujímavé, ako to diabol urobil cez teologicko-homileticko-filozofické doktríny. Znie to múdro, ale ja som vzdelaný. Keď som mal 9 rokov a nebal som sa Boha, tak nikdy nezabudnem na to, ako som mal prvé videnie Pána. Vtedy sme bývali v karavane a išiel som si lahnúť do postele. A videl som, ako ku mne prichádza nejaký muž. Bol úplne blonďatý a viem, že to bolo videnie, lebo prichádzal na oblohe. Boli tam hromy a blesky a volal, boj sa Boha. Chlapče, boj sa Boha. Napadlo ma. Vydesilo ma to. Bežal som k mame a povedal som, videl som toho chlapa. A povedal mi, aby som sa bál Boha. Normálne mala povedať, ale ona povedala, chlapče, ale veď ty si pohan.
Mal som mať bázeň pred Bohom, ale nerozumel som mu. Boh ma desil. A predsa som neustále cítil, ako je jeho duch okolo mňa. Už ako malé dieťa som to vedel. Dokázal som vnímať a cítiť Božiu prítomnosť. A až v dospelosti som sa dozvedel prečo. Mal som mladšieho aj staršieho brata a okrem toho jednu sestru. Moja mama potom, čo bola spasená, chodila k nám do izby a hovorila: Pane, chcem kazateľa. Boli sme tam 3 chlapci. Ktorý z nich to bude? A Boh jej odpovedal: Jesse. Mama na to: To nemôže byť Jesse. Jesse nie. Veď to je pohan, to je pohan. A potom kládla na mňa ruky, keď som spal. Nevedel som o tom, ani si to nepamätám. Povedala mi to až neskôr, keď som bol spasený. Hovorila Bohu: Pane, pýtam si od teba, aby si povolal môjho chlapca. Aj keď o tom nebude vedieť, sprevádzaj ho všade, kam pôjde. A Boh vypočul slová mojej mamy. Nech som išiel kamkoľvek, bral som drogy, fajčil kokain, počul som Boží hlas. Hej. Pozrel som na bubeníka, počul si to? Nepočul som nič. Hovorí mu: Boh je tu. Vážne? Ľudia si mysleli, že to sú nekvalitné drogy, ale to Duch Boží reagoval na mamine modlitby všade, kde som išiel. Nezabudnem na jednu príhodu, keď sme išli do Mexika a boli sme na strašnom mieste. Bol to nočný klub a diali sa tam také veci, že ani ich nemôžem tu spomenúť. Ten klub bol tak plný hriechu, že už horšie to nemohlo byť. A zreteľne som počul Boha zarevať: Vypadni odtiaľto teraz! Och, hneď som sa postavil. Jimmy sa spýtal, čo sa deje. Boh mi povedal: Vypadnite. Kto to povedal? Ja na to: Boh. Zabije nás všetkých, vypadnime. Na toto nezabudnem. Vybehol som z toho klubu a zmizol preč. Vrátil som sa do svojho hotela a zavolal som mame do Louisiany, kde bývala. Hovorím jej: Mami, ona na to: Keď som sa modlila, Boh mi povedal, že si v hnusnom, smradlavom nočnom klube a ja som ho prosila, aby ťa odtiaľ dostal. Počul si ho? Ja na to: Povedal mi niečo. To sa naozaj stalo. Blízke stretnutia s Bohom. Nepretržite. Ako malý chlapec, všade, kam som išiel. Nezabudnem, ako som raz povedal učiteľke: Pán chodí so mnou. Pozrela na mňa: Iste. Povedal som jej: Nežartujem. On chodí všade so mnou. Každú chvíľu môže vojsť týmito dverami. Ja som to vedel. Spýtala sa ma: Prečo tomu tak veríš? Odpovedal som jej: Jednoducho sa to deje. Ona tomu nemohla rozumieť. Ja som tomu nerozumel, ale mama áno. Ona vedela. Ako 17-ročný som si požičal auto svojej priateľky a práve som bol na ceste späť. Netušil som, že to bude ďalší deň stretnutia s Bohom. O tomto príbehu som urobil nahrávku a trvá 3 hodiny, ale ja to poviem stručnejšie. Takže som šoferoval auto a deň predtým mi moja mama povedala: Jesse, videla som príliv krvi Ježiša Krista, ako sa prelial cez teba. Pomyslel som si: zas tie jej duchovné veci. Tak som jej povedal: To je milé, mami, ďakujem. Ale už mi o tom nehovor. Obrátila sa k môjmu otcovi a povedala: Paul, videla som prílivovú vlnu krvi Ježiša Krista zakryť Jesseho. Odpovedal: To je dobré. Opakoval znovu: Mami, to je dobré. Povedala: Neviem, čo to znamená, ale niečo sa udeje. Deň na to sedím v aute a šoférujem po ceste. Viete si predstaviť, ako šoférujú 17-roční šoféri. Išiel som veľmi rýchlo a prešiel som do ľavého pruhu, aby som obišiel auto predo mnou a práve začala búrka. Takže pršalo, ale ja som aj tak predbiehal. A motor, viete, riskoval som, stíhal som len o vlások, išiel som vyše 100, aby som obišiel auto predo mnou a zhasol mi motor. Bolo to také malé auto, ktoré mali mnohí z vás a v tom sa v protismere objavilo auto. A ja som nevedel, čo mám robiť. Šliapol som na plyn, ale motor nešiel. Dostala sa doň voda a on zhasol. A potom som urobil nie moc rozumnú vec. Prudko som šliapol na brzdu a stratil som kontrolu nad autom. Vyletelo do vzduchu a 3-krát sa otočilo. Dostal som totiž šmik, preletel som ponad 1,80 m vysokú poštovú schránku a začal som sa točiť vo vzduchu. Nikdy nezabudnem, ako auto rotovalo a ja som sa držal volantu.
Videl som, ako sa dvere pokrčili, rozbili, kus ostrej ocele z nich mieril rovno do mňa. Pripadal som si ako v harmonike, celé auto sa skrčilo. Ale niečo ma chytilo za plece, chytilo a držalo na sedadle. Volant sa mi zlomil v rukách a teraz počúvajte. Keď sa volant zlomil, vyleteli spod neho pukance. Pukance. Nikdy na to nezabudnem. Pukance. Ale na rameni som stále cítil niečiu ruku. Keď to celé skončilo, tak autogénom museli rozrezať auto, aby ma dostali von. Jedno rameno som mal vyklbené a visel som dolu hlavou, lebo auto skončilo na streche. Ale na druhom ramene som stále cítil niečiu ruku. Nevidel som ju, ale cítil som tlak. Čo je zas toto? Pomyslel som si. Cítil som ruku Božiu. Viem, že to bol on. Vtedy som to nechápal, ale dnes už to viem. A tá ruka sa pomaly zdvihla z môjho pleca. Ľudia na ceste zastavili. Čím skôr ma chceli dostať z auta, aby sa auto nezapálilo, a tak ma vyrezali von. A ja som stále vykrikoval: Pukance! Pukance! Mysleli si, že som v šoku, ale ja som zažil blízke stretnutie s Bohom. Boh ma doslova držal, pretože po zlomení volantu by som preletel na druhú stranu a ten kus ocele by prepichol moje plúca a zabil by ma. Naozaj tým myslím, že nejaká ruka ma fyzicky držala dole. Držala ma. Díval som sa tam a hovoril si: Bože, čo to je? Čo to je? Všetci si mysleli, že som v šoku. Prišla sanitka a zobrala ma. Keď ma vyrezali z auta, tak som padol dole a povedal som im: hej, chytili ma a povedali: nehyb sa. Viete, keď nezomriete pri nehode, tak zomriete v sanitke. Tak bláznivo išli. Hnali sa do nemocnice. Stále som vykrikoval: Pukance vyšli z volantu. Povedali si: ten je v šoku, a priviazali ma. Povedal som im: počúvajte, niekto držal moje rameno. Niekto držal moje rameno, keď som letel, inak by som zomrel. Oni na to: áno, áno, už ticho. Ale ja som vedel, že niečo sa stalo. Stretnutie s Bohom. Došli sme do nemocnice, zavolali rodičom a tí hneď prišli. Zvláštne bolo, že moja mama išla po tej istej ceste 2 minúty za mnou, keď ma naložili do sanitky a odvážali. Takže keď sa ich auto križovalo so sanitkou, ktorá išla opačným smerom, povedala: Paul, modlíme sa, nech pri tejto strašnej havárii nikto nezomrie. A to som bol ja. Ale oni to nevedeli. Takže keď sme sa napokon dostali do nemocnice, zavolali mojich rodičov a oni sa okamžite hnali ku mne. Trochu zábavné bolo to, že ešte keď sme spolu telefonovali, tak som jej povedal: mami, mal som haváriu. A mama na to: Paul. Uvedomila si, že haváriu, ktorú videli, že to som bol ja. Povedala: cítil si niečo v tom aute? Povedal som: mama, pukance vyšli z volantu. Ako by to nepočula, spýtala sa: ešte niečo iné? Mami, niekto držal moje rameno. Povedala: Paul, to je ten príliv krvi Ježiša Krista, ktorý som videla včera na Jessim. Boh ochránil môjho chlapca, keď ho držal za rameno, aby nezomrel a nedostal sa do pekla. Napadlo ma: mami, tak som sa ozval a ona na to: nehýb sa. Ja som sa nemohol hýbať. Hneď som u teba. Sadli do auta a hnali sa ako blázni. Keď dorazili do nemocnice, jej prvá otázka bola: si v poriadku? Si v poriadku? Áno, som. Poobzerala sa okolo seba, bolo tam plno doktorov a spýtala sa: máš čisté trenky? Je všetko v poriadku? Poznáte, mami. Bolo to zahambujúce. Hovorím: mami, po tretej otočke. Mami, radšej sa už nepýtaj na takéto veci. Ale mamu trápia takéto veci. Viete, že mami vždy zaujímajú takéto veci. A poznáte aj chlapcov. Mama by to menila každú chvíľu a chlapci by to prevrátili znútra von a nosili ďalej. Ich to netrápi. Chalani sú blázniví, nestarajú sa. Ju trápili moje trenky a ja som sa skoro zabil v aute. Mal som malú ranku na ruke a malú nad okom. To bolo všetko. A pritom som tam mal zomrieť. Titulky v novinách zneli: je nemožné prežiť takúto nehodu. A ďalej bolo v novinách napísané: ten mladý muž tvrdí, že niekto ho chytil a držal za rameno. Pustili ma domov a na druhý deň som bol ako dolámaný. Ale povedal som otcovi: chcem vidieť to auto. Otec, pukance vyšli spod volantu. Povedal: chlapče, prečo to hovoríš? Čo je s tebou? Otec, všetci si myslia, že bláznim, ale pukance vyšli z volantu. Chcem vidieť to auto.
Tak sme išli na šrotovisko, kde bolo naše auto a museli ho zdvihnúť žeriavom. Keď sme sa do ňoho dostali, tak celá podlaha bola posypaná pukancami. A potom sme si uvedomili toto. V priečinku pre rukavice bol sáčok s pukancami. A vtedy, keď auto rotovalo vo vzduchu a volant sa zlomil v mojich rukách, tak priečinok sa otvoril a vrecko s pukancami vrazilo do volantu a všade lietali samé pukance. A vtedy som si uvedomil, že sa to zapísalo do mojej mysle, aby som dokázal ľuďom, že som nebol v šoku, že som vedel, čo vidím. Bolo to ďalšie blízke stretnutie s Bohom. Ako som dospel, môj život sa rozbehol do väčšieho a väčšieho hriechu. Hrával som v nočných kluboch, na rockových koncertoch, ale stále som počul Boha hovoriť k môjmu vnútru. Vravel som mu, nechaj ma, daj mi pokoj. Niekedy som zastal a z diaľky som vytočil mamu alebo ženu a povedal, vy sa modlíte, prestaňte! A praštil som slúchadlom. Strašne ma to rozčuľovalo. Boh naplňal modlitbu mojej mamy, keď som mal 5 rokov. Všade, kam som išiel so mnou. Skúšal som zbaviť sa ho, ale príbeh o mojom spasení v hotelovej kúpeľnice z Billy Grahama ste už počuli. A potom ma Pán povolal do služby, ale nie hneď vtedy, keď som bol spasený. Boh neposiela do terénu bábätká, z ktorých ešte padajú plienky. Najprv sa musíte podriadiť autorite pastora, začleniť sa do práce cirkvi a učiť sa. Keď nás Pán povolal do služby, tak som sa modlil za veci a Pán odpovedal. Môžem vám úprimne povedať, že všetko, za čo som sa modlil, Boh pre mňa urobil. Musím to tu povedať a nijako to nepreháňam. Ale vždy som sa modlil podľa múdrosti a slova Božieho a Boh bol taký dobrý ku mne. Povolal ma do služby. Robil som to podľa príslovia, radšej sa zodrať, než zhrdzavieť od nečinnosti. Začal som kázať a za prvý rok som mal 51 evangelizácií s prebudením. Mali sme 7 evangelizačných kampaní, 11 konferencií, pracovali sme neustále. Odišiel som do Jonesville v Louisiane a mal som bolesti v hrudníku. Katy, svojej žene som nepovedal nič. Kázal som denne, niekedy 2-krát za deň a nedeľu za nedeľou. Kázal som hocikde. Stačilo, že mi dali príležitosť, aby som hovoril o Ježišovi. A vtedy prišlo k ďalšiemu stretnutiu. Pamätám si, ako som bol v dome jedného pastora. Vždy som si čítaval Bibliu predtým, než som zaspal, aby sa moja myseľ nasýtila slovom Božím. Niekedy mi Pán dal tému na kázanie v sne, alebo počas toho, ako som spal. Vždy som mal pri sebe malý diktafón, nič som si nepísal, ale zobral som ho a nadiktoval som, keď sa zobudím, tak budem kázať na túto tému. Vypol som ho a lahol si spať. Takže čítal som svoju Bibliu a ako som ju čítal, paplón som mal vytiahnutý potiaľto a vyzeral som takto nejak. A keď som sa pozeral hore, tak som pri svojej posteli videl stáť najväčšieho chlapíka, akého som kedy videl, s dlhými blond vlasmi. Pozeral som na ňo a šokovalo ma to. Pozeral som na hodiny, do Biblie a späť. A bol tam. Povedal som... Nepočul som ho vojsť, ale stál tam a videl som ho tak, ako vás tu. Pozeral na mňa a nikdy nezabudnem na jeho blond vlasy. Povedal, bol som poslaný Pánom povedať ti, aby si spal. To bolo teda divné. No, dobre. Rozmýšľal som, toto je Boží anjel a ja ho fyzicky vidím, tak ako vidím vás. A znovu zopakoval, bol som poslaný Pánom povedať ti, aby si spal. Spí. Dámy a páni, takto som sedel v posteli, hlava mi padla dozadu a Biblia urobila toto. A spal som ako drevo 12 hodín. Zobudil som sa o 12. na obed v tej istej pozícii s Bibliou na hrudi. A cítil som sa fantasticky. Vyšiel som z izby a povedal pastorovi, včera v noci bol v tomto dome Boží anjel. Povedal, vieš čo, mám 2 psov, ktorí včera vystrájali ako blázni. Bál som sa, že ťa zobudia a tak som ich tlkol, aby boli ticho. Robil som všetko možné, aby som ich utíšil, ale nedali sa. Povedal som, nepočul som žiadne štekanie, nepočul som nič. Boží anjel nás včera navštívil.
Prvé sa spýtal, ako vyzeral. Povedal som, bol veľký, ale bez krídiel. Bol obrovský a blonďatý. Nikdy na to nezabudnem. A bolo toho viac. Začal som vidieť anielov, blízke stretnutia s nadprirodzenom. Raz som kázal v jednej cirkvi a uprostred toho, ako som kázal, a nebola to príliš veľká cirkev, asi 100 ľudí. Možno, že nie ani toľko. Približne, ale ani nie toľko. A pri kázni som zakričal Sláva! A otočil som sa. A keď som tam stál takto otočený, tak na mieste, kde sedával spevácky zbor, sedelo plno anielov. Vyzerali ako lúče svetla. Zmlkol som, zabudol na ľudí. A nejaká žena v zadnom rade vyskočila a zakričala. Ja ich vidím tiež! Pozrel som na ňu a nevedel, čo robiť. Anieli začali vychádzať z miesta, kde sedával spevácky zbor a ako išli dopredu, tak som zastal a jeden z nich prechádzal popri mne a usmial sa na mňa. Poviem vám niečo. Keď vošli medzi ľudí, tak všetci ľudia v tej cirkvi padli na zem. Nik neostal stáť. Bum a boli na zemi. Poobzeral som sa. Všetci boli zoťatí na zem. Nemal som komu kázať, tak som si sadol. Doslova som urobil toto. Nemusíte mi veriť, ale počkajte, keď príde na videnie neba. Hovorím pravdu. V tej budove boli hriešníci, ktorí sa plazili, aby sa dostali von. Pastor tej tradičnej cirkvi neveril na padnutie pod mocou ducha. Neveril na nič také, ale teraz so ženou boli nosom na zemi. Deti boli nosom na zemi, nebol tam jediný človek, čo by stál. Pomaly sa začali zdvíhať spod lavíc a vo vestibule našli človeka, ktorý sa kolenačky snažil dostať von so slovami. Toto je moc na mňa, neviem, čo sa tu deje. Snažil sa odísť z budovy. Farmár. Povedal, stratil som všetku silu. A predsa tých anielov videli len dvaja ľudia, ja a tá pani. Začal som mávať podobné skúsenosti. A stávalo sa to často, tak som začal volať na pána, že by som ho chcel vidieť. A trochu nahnevane som mu hovoril, ukázal si sa Petrovi aj Pavlovi, prečo sa nechceš ukázať mne? Čo je zlé? Povedal si, že neuprednostňuješ nikoho, ale nevyzerá to tak. Bol som kresťanské bábätko bez zdravého rozumu ešte v plienkach. Tie modlitby boli úplne mimo, ale Boh rozumie takýmto veciam. A tak počas jedného stretnutia ma jeden Boží muž zavolal dopredu a povedal, neviem, kto si, ale pýtal si od Boha, aby si ho mohol vidieť. Pomyslel som si, no tak poďme. Povedal, Boh sa ťa chystá navštíviť. Príde v noci do tvojho domu a tvoja partnerka v manželstve, nepovedal manželka, sa vôbec nezobudí a nebude vôbec nič počuť. Ale Boh ťa príde navštíviť. Povedal, Boh sa ťa chystá navštíviť. Príde v noci do tvojho domu a tvoja partnerka v manželstve, nepovedal manželka, sa vôbec nezobudí a nebude vôbec nič počuť. Ale Boh ťa príde navštíviť. Pomyslel som si, fajn. Tak som bol hore celú noc a nič sa nestalo. Zostal som hore 4 noci a nič. Prešli 2 týždne a nič. Bol som taký nahnevaný a hovoril som, ten chlapík bol úplne mimo. Ja by som mu dal. Upálil by som ho ako proroka v starom zákone, keď sa mýlil. Bol som tak rozčúlený. A v tú noc, Katy ako obyčajne išla spať skoršie, som si išiel lahnúť okolo 12. a lahol som si do leznačky. Zvykol som takto zaspávať. A takto som zaspal a spal som až do 3. ráno, keď som sa zobudil a bol som úplne čulý. A v našej izbe začal fúkať vietor. Ľudia, hovorím o normálnom fyzickom vetre. Prvé, čo ma napadlo, bolo tornádo, hurikán. Fúkalo to na moju tvár. Záclony začali viať po izbe a vyleteli až úplne hore. Ležal som na bruchu a strátil som všetku silu. Videl som viať ten vietor a hovoril si, čo sa deje? A zrazu sa ozval hlas. Chcel si ma vidieť. Otoč sa. A ja na to...
Nie. Fyzicky som to počul týmito ušami. Vietor prenikajúci moje nechty, kožu na tvári, fúčal. A znovu som počul fyzicky hlboký hlas. Chcel si ma vidieť, otoč sa. Ty brďo. Nevedel som, čo mám robiť. Moje telo robilo toto. Takto skákalo. Prvé, čo ma napadlo, bolo Katy. Takže takto ležím a džugám. Tlkol som do nej, takúto modrinu mala a ona len toto. Tak som bol na ňu naštvatý. Znovu som začal. Bum. Boh je v izbe. Vstávaj. Akokoľvek som do nej tlkol, vôbec sa nezobudila. Proroctvo sa naplnilo. A hlas sa ozval po tretie. Žiadal si vidieť ma. Predstavte si tú situáciu. Fyzický vietor, nie duchovný, normálny fyzický vietor. Záclony vejú po celej izbe, moja žena spí ako drevo a ja sa bojím pozrieť na Boha. Houston, máme problém, nevieme, čo robiť. Takže udieram do Katy a hlas povedal 3-krát. Žiadal si vidieť ma. Tretíkrát povedal, žiadal si vidieť ma, otoč sa. Ja na to, počuj. Nevedel som, čo robiť. Zrazu záclony urobili a otočil som sa. Všetko bolo preč. Bol som naštvatý. Somár. Somár. Tak si chcel vidieť Boha, keď prišiel, tak sa neotočíš. Čo je s tebou? Vieš, koľky by toto chceli zažiť? Tak som bol naštvatý. A Katy? Zavrčal som. Znovu som mu tresol, zobudila sa, čo robíš? A ja na to, prepásla si to. Nevedela, o čom hovorím. Boh bol tu, ale ty si musela spať. Boh bol v tejto miestnosti. A ako vyzeral? Radšej som sa otočil. Na rameni mala modriny. To bolo blízke stretnutie. Takéto veci sa začali stávať častejšie. Fyzické prejavy. Až prišiel deň a k tomuto smerujeme. V roku 1988 v auguste bol som v kresťanskom centre Magnolia v Arkansase. Kázal som o prebudení pre pastora Paula Trokila na jednom stretnutí. Majú tam úžasnú cirkev. Ako sa volá ten brat z Victory Church v Tulse? A Billy Joe Dougherty. Jeho mama tam chodí. Bol pondelok a pastor povedal, vyzdvihnem ťa o 12:00. Pôjdeme na obed. Fajn, povedal som. Takže ma vyzdvihol z mojej hotelovej izby 105. Normálny deň. Vedel som, že sa niečo deje. Cítil som to v duchu, ale nevedel som, čo to je. Mal som už mnoho takýchto zážitkov, ale snažím sa byť stručný, lebo je to dlhý príbeh. Povedal, že si tam oproti je reštaurácia s výbornými steakmi. Ja na to, dobre, poďme. Tak sme si sadli a objednali jedlo a ja som začal cítiť nutkanie vrátiť sa do izby. Myslím tým veľmi naliehavé. Ale nechcel som byť nezdvorilý. Takže priniesli jedlo, položili ho na stôl a úžasne voňalo. Pozrel som na pastora a povedal, musím ísť. Sedeli sme tam viacerí pastori, tak sa spýtal, nie je ti dobre, si chorý? Ja na to, nie, ale musím sa vrátiť do izby. Je niečo v neporiadku? Nie, všetko je v poriadku. Neviem to vysvetliť, ale cítim silné nutkanie, aby som sa vrátil. Je mi to ľúto, prepáčte. A nechal som jedlo na stole. Spýtal sa, idem s tebou? Nie. Pozeral som na to jedlo a bolo mi to tak ľúto. Idete sa naobedovať a práve vám postavili na stôl jedlo. Postavil som sa a povedal, Paul, uvidíme sa večer. Musím sa vrátiť do izby. Prepáčte mi. A vyšiel som na ulicu. Prešiel som cez ňu do hotela, otvoril dvere na izbe, zobral som cedulku nevyrušovať a zavesil som ju na kľúčku. Bolo o minútu 1. Kontroloval som čas na digitálnych hodinách, čo tam boli. Klakol som si a nevedel, čo robiť, lebo som netušil, čo sa bude diať. Bol som v takej polohe, ako ma teraz vidíte. Povedal som, Pane, čo? A zrazu ma niečo vytiahlo z izby. Počul som.
Neviem, či som zostal v tele, alebo to bolo mimo môjho tela. Ja verím, že to bolo v tele. Bol som vysatý, vytiahnutý cez strechu. A uvedomil som si, že sa pohybujem neuveriteľnou rýchlosťou. A bol som v takom divnom dopravnom prostriedku. Vyzeral ako skelet, lepšie povedané, ako drôtené auto, ako vozidlo s drôtou, ktoré je uzavreté. A hnali sme sa. Obzeral som sa a hľadel som na toho istého blond aniela, ktorý ma navštívil kedysi. Ja mu hovorím, usmial sa na mňa. Povedal mi, máš sa stretnúť s Pánom Bohom Jahvem. Pomyslel som si, nesnívam. Ľudia, my sme sa tak hnali. Nazval by som to kočom alebo vozom, ale bez koní. Nebolo to otvorené, ale uzavreté a leteli sme neuveriteľnou rýchlosťou. A zrazu som cítil, ako to začalo spomalovať. Potom to zastalo a ľudia, keď sa tam otvorila brána, to bol najväčší šok môjho života. Nebo je nádherné. Je to obrovské miesto. Boh nezničil raj. Rozprestiera sa, obkľúčuje celé nebeské sveté mesto. Je to planéta. Vstúpil som a videl som vrchy, rieky, stromy, kvety, úžasnej vône. Hľadel som v nemom úžase. Vykročil som a zvolal. Sláva Bohu! Aniel opakoval, sláva Bohu! A obaja sme kričali, sláva Bohu! Povieš tam haleluja a to spustí reťazovú reakciu. Haleluja! Všetko tam oslavuje Boha. Obzeral som sa a hlavou mi behalo. Čo tu robím? Kráčal som tade úplne rovnako, ako tu kráčam po tomto pódiu. Prekrásne, nádherné stromy a prúdy vôd a hory, úžasne príjemné. Videl som aj sneh a predsa nebol studený. Nič tam nebolo tmavé, všetko žiarilo. Nádherné údolia, vrchy, prúdy vôd. Pozeral som na ňo a spýtal sa, čo tu robím? Odpovedal, máš sa stretnúť s veľkým Bohom Jahvem. Povedal, musíme ísť do mesta. Raj je veľmi veľký, je obrovský. A tak sme vykročili. A keď sme išli, videl som stromy zoradené na brehu rieky života. Vedel som, že je to ona. A pod nimi sa nachádzali tisíce ľudí. Išlo to do nekonečna. Zdalo sa, že to nemá konca. A ako to len povedať? Tie vozidlá privážali ľudí a prišli anjeli a usmerňovali ich. Všimol som si, že mám na sebe tie šaty, ktoré som mal dole na zemi. Ale ľudia, ktorí vychádzali z týchto vozidiel, ja to nazývam vozidlá, niektorí mali na sebe plášte spravodlivosti. Boli nádherné. A tí, keď vystúpili, tak bežali priamo do mesta, pozdĺž tej rady. Ale niektorí nemali takéto plášte, ale len jednoduché úbory, ako rúcha. A išli smerom k trónu. Všetci sa chceli dostať k trónu. Mohli ste sa pozrieť kamkoľvek, všade ste videli trón, z každého smeru. Bol hore. A videl som, ako tí v tých jednoduchých úboroch vybočili z rady a išli nabok. A keď prišli k tým stromom, tak z nich začali jesť zvláštne ovocie a s listami robili toto. Spýtal som sa anjela, čo to je? Aj títo ľudia môžu ísť k Božiemu trónu. Odpovedal, áno, veľký Pán Boh je milosrdný. Povedal som, ale v mojej teologickej mysli byť von z tela znamenalo byť s Pánom. Je to pravda, pretože za okamžik ste na druhej strane. Ale viete, niektorí ľudia nežijú pre Boha tak, ako by mali. Ale Boh je milosrdný a stále im pomáha a dotýka sa ich. Ale vyzerajú inak. Musia byť vyučovaní. Ak sa to nenaučíte tu na zemi, tak vás to budú musieť učiť tam hore. Hovorím vám to. Tie rúcha boli krásne. A keď som sa potom dostal späť na zem a skúmal som Bibliu, tak sa tam píše, že Boh dáva plášť spravodlivosti a rúcho spasenia. Je tam rozdiel. Niektorí ľudia nežijú blízko Bohu, aj keď poznajú Ježiša. Mohli by žiť oveľa lepšie. Pôjdu k trónu, ale potrvá to určitý čas. Každý sa tam chce dostať k trónu. Keď sme kráčali, obzrel som sa a uvidel muža. Zavolal, hej Jesse.
Okamžite som ho spoznal. Bol to robustný, mocný chlap. Povedal som, ty si Abraham. Povedal, áno. A toto je stále moja náruč. Ja tu každého privítam. Ľudia, to som sa ešte nedostal ani k bránám mesta. Povedal mi, ako sa máš? Ja na to... Hovorím mu, celkom dobre. Sláva Bohu. On na to, sláva Bohu. Aniel, sláva Bohu. Spustilo to reťazovú reakciu. Ľudia kričali a chválili Boha. A ja som si obzeral Abrahama. Bolo jasné, že má veľa rokov a predsa vyzeral mlado. Vedeli ste, že to je patriarcha, ktorý má veľa rokov, ale vyzeral mlado. Hľadel som na ňo a ako prvé ma napadlo, že som potomok Abrahamov. Je to môj pradedo. Keby ho nebolo, nebol by som tu. Cez Ježiša sme Abrahamovo potomstvo. Aniel ma upozornil, poď, máme stretnutie. Abraham kráčal so mnou a spýtal sa, si smedný? Hovorím mu, áno, áno. V ruke mal zlatú čašu a nabral z ňou z rieky vody života. Vyzeralo to ako veľká rieka. Nie ako Mississippi, ale veľká a čistá. Podal mi ju a povedal, napí sa. Hľadel som na tú zlatú čašu a myslel si, toto nie je plastový pohár z McDonaldu. Toto je naozaj zlaté. A bolo to ťažké. Opúšťala ma sila a kolená sa mi začali podlamovať. Dodnes neviem, čo to bolo, ale aniel mi dal nejaké ovocie a povedal, zjedz to, aby si dokázal zniesť slávu Božiu. Malo to takú medenú farbu. Ukázal by som vám ju, keby tu taká bola. Neviem, aké ovocie to bolo, ale vrátila sa mi sila. Ale ja som sa chcel rozprávať s Abrahamom a hľadieť na ňo. Potom som si všimol ľudí, ktorí tam boli. A v mojej teologickej mysli som si myslel, že všetci v nebi sú dospelí. Ale boli tam aj deti. Boli tam aj zvieratá. Videl som kone, videl som psov. A boli tam nádherné kvety. A keď sme tady kráčali, nechcel som ich pošliapať. Aniel mi povedal, len choď. A keď som na ne stúpil, tak tie kvety mi prešli nohou, nezničil som ich. A stále sa kývali. A keď si išiel okolo, otáčali sa, ako by ťa chceli vidieť. A ich vôňa a krása presahuje všetko, čo si ľudská myseľ dokáže predstaviť. Aniel mi povedal, musím ťa zobrať do mesta, máš tam stretnutie. Ale ja som sa ešte chcel rozprávať s Abrahamom, lebo môj najobľúbenejší verš z Biblie s ním súvisí. To, čo nie je, nazýva, ako by bolo. Chcel som sa s ním rozprávať o Rímanoch 4.17. Chcel som hovoriť o tom, ako bol plne presvedčený a nezakolísal. A bolo mi jasné, že s ním chcem o tom hovoriť. Na jednom mieste by ste boli aj 1 000 000 rokov. A to som sa ešte nedostal do mesta. Nevidel som ani trón. Ešte tam len idem. Ak vám zomrel niekto blízky a išiel domov k Ježišovi a stalo sa to pred 2 rokmi, ešte ani nemusí byť pri bráne mesta. Lebo 1000 rokov je u Pána ako jeden deň. Keď to podelíte, tak 2 roky sú ako 1,5 sekundy. Možno, že sú ešte len niekde na začiatku. Pozri na to miesto. Zaradil som sa do radu týchto ľudí. Prichádzali ku mne ľudia a videl som spievať deti. Deti mali takéto malé harfy. A počul som, už ide. Aniel mi hovorí, poď rýchlo, musíme ísť, už prichádza. Porozumel som písmu, nezabraňujte deťom prísť ku mne, lebo takých je Božie kráľovstvo. A uvidel som prichádzať nádherné svetlo. Pozeral som na Abraháma a on povedal, to je on, Ježiš. Aniel mi hovorí, poďme. Potisol ma smerom k svetlu. Nemôžem to celé rozprávať, lebo je to dlhé. Ako som išiel smerom k nemu, prišiel som k jaspisovej stene. Zaujalo ma to, lebo to poznám z knihy Zjavenia a chcel som vidieť základy. Hovorím, počkaj. Chcem vidieť tie mená apoštolov. A videl som Peter, ešte raz som si to poriadne prezrel a bolo tam Peter. Myslel som, že druhé meno bude Ján, ale nebolo tam. Peter, Pavol, Jakub, Ján. Na tých kameňoch. Na základoch. Aniel povedal, tak už poďme. Z mesta vyšiel Pán Ježiš a všetky deti začali bežať k nemu a spievali mu chvály. A on ich objal.
Ale mne sa javil ako svetelný lúč, tak žiaril. A jeho šaty žiarili ako trblietajúci sa diamant. Žiaril. Bolo to nádherné. Deti mu spievali a Ježiš sa radoval s nimi. Okolo nás bolo plno amfiteátrov. Boli sme stále v sekcii raja. Stretnete tam Abrahama. To bude prvý človek, ktorého uvidíte. Všetci, ktorí ste znovuzrodení. Je to úžasný chlapík. Vstúpili sme do mesta a Ježiš sa otočil smerom ku mne. Ježiš je vysoký približne 180 cm. Bol vyšší, než som si ho predstavoval. Zdalo sa mi, že jeho vlasy sú biele. Ale keď otočil hlavu, tak na chvíľočku som uvidel, že jeho vlasy sú svetlo hnedé. Ale keď sa pozrel na vás, tak z neho vyžarovala Božia sláva. Padol som mu k nohám. Padol som dole jak podťatý. Pánov anjel padol dole tiež. Pred ním máte tvár úplne na zemi. A videl som jeho nohy. Celý svoj život som myslel, že Ježiš mal jazvy, ale v jeho nohách boli takéto diery. Videl som, ako cez tie diery svietilo svetlo. Rozumel som knihe Zjavenia, že kvôli vyžarujúcej Božej sláve sú jeho nohy ako rozžeravený bronz, ale až tu som si uvedomil, aké veľké boli tie klince. Nevieme si uvedomiť, ako veľmi trpel. Človek to nie je schopný zapísať, lebo neexistujú slová, ktoré by opísali to, cez čo Ježiš prešiel. Padol som mu k nohám. Na to nikdy nezabudnem. Položil som mu tam ruku. A on povedal, postav sa na nohy. Prvé, čo ma napadlo, bolo vyznanie. Povedal som, pozri. Povedal, je ti odpustené. Povedal som, Položil mi ruku na rameno a hladil na mňa. Povedal mi, choď a povedz mojim ľuďom, že čoskoro prídem. A ja som si myslel, že mi povie nejaké zjavenie. Okamžite odpovedal na moju myšlienku. Napadlo ma, veď toto vedia. A on na to, nie, nevedia to. Choď a povedz im, že už prídem. Kvôli tomuto som ťa sem priviedol. Choď a povedz im, že čoskoro prídem. Mal na mne ruku. Počúvaš ma? Čoskoro prídem. Choď a povedz im to. Toto je dôvod, prečo som nikdy v živote nebol nečinný. V jeho hlase bola taká naliehavosť, aby ľudia vedeli, že niečo sa udeje. Ľudia, on sa čoskoro vráti. A tie kvety. Chcete vidieť Ježiša, chcete vidieť Abrahama, chcete vidieť tie kvety, chcete vidieť zlaté ulice, chcete vidieť sveté mesto s jeho nádhernou siluetou. Pokúšate si obzrieť všetko, ale naše pozemské oči, preto tak veľmi potrebujeme nové telo. Aby sme dokázali spracovať všetky vnemy, pretože naša prirodzená mysl to nie je schopná. Je to tam na ňu príliš. Nikdy nezabudnem, ako mi položil ruku na rameno. Poviete, ako Ježiš vyzerá? Láska. Jeho pohľad vás prenikne. Vyžaruje z neho sláva. Vy len chcete ho objať. Načiahnete sa za ním, je to automatická reakcia. A on neurobí toto. Objíme vás. Môže hľadieť na milióny ľudí a predsa vy ste jediný, koho vidí. Povedal mi, je tu mnoho vecí, ktoré musíš vidieť a naučiť sa. Ale si tu preto, aby som ti povedal. Choď a povedz môjmu ľudu, že čoskoro prídem. A otočil sa. Vzal ma za ruku a povedal, chcem, aby si stretol iného kráľa. A videl som, ako ku mne kráča nejaký muž. Mal hrdzavé vlasy. Mal aj hrdzavú bradu, asi takto širokú, okolo celej tváre. Okamžite som vedel, kto to je. Jednoducho som to vedel. Ježiš povedal, musím sa vrátiť k trónu, otec ma volá. Potom sa otočil, odišiel a anjel zostal tam. Pozeral som na toho muža a povedal mu, voláš sa Dávid, že je to tak? Povedal, áno, ja na to, ó kráľu. Povedal, zdvihni sa, nekláňaj sa. Pred chvíľou si videl kráľa kráľov. Dostal som úlohu, aby som ťa tu previedol. Spýtal som sa, môžem niečo urobiť pre teba?
Toto som mu naozaj povedal. Hovorím mu, počuj. Povedal, nepochopil si to. My sme tu služobníci. Prišli sme ti poslúžiť. Čo by si chcel alebo potreboval, Jesse? Začal som si takto obzerať anjela. Spýtal sa, čo hľadáš? Hovorím mu, nemáš žiadny tieň? Vidíte tu ten tieň? A tam vzadu tiež? V nebi nie je nič také. Povedal mi, tu nie je žiadny tieň, lebo Boh je svetlo. A nie je v ňom nejaká tma, ani tieň zmeny. Nie je tam absolútne nejaká forma tmy. Je tam len svetlo. Bolo to tak udivujúce, že som to ešte skúšal a anjel sa opäť spýtal, čo hľadám. To len tak. Povedal, tu nie je nejaká tma. Potom sa ozval Dávid. Ukážem ti niektoré ulice. Previedol ma ulicou prorokov a stretol som Jonáša. Zaujímalo ma to. Potom Dávid povedal, Pán mi prikázal, aby som ťa zobral do tvojho domu. Moje sídlo? Povedal som, dobre. Ale ešte som chcel zostať pri múre z jaspisu. Chcel som ešte hovoriť s Abrahámom. Chcel som ešte hovoriť s Ježišom. Aj ten anjel ma zaujímal. Chcel som vidieť ešte tie zlaté ulice a voňať tie nádherné kvety. Chcel som sa viac rozprávať s Ježišom, ale boli naplánované ďalšie veci. Bože, čo robiť? A keď sme išli ďalej, videl som tam sedieť zo pár mužov a s nimi apoštola Pavla. Vedel som, že je to on. Povedal, Jesse. Sláva Bohu, on pozná moje meno. Povedal, čo hovoria na moje evanjelium. Stále to nazýva jeho evanjelium. Povedal som mu, počuj, kážem všetko, čo si povedal. Všetko. Ak by si sa vrátil, mohol by si ma zažalovať za porušenie autorských práv. Poviem vám, Pavol je úžasný človek. Usmial sa na mňa a ďalej viedli debatu o slove Božom, pastor Rostín. Rozprávali sa o slove. Keď sme kráčali spolu s Dávidom, povedal som mu, vždy si bol pre mňa zaujímavou osobou. Keď som bol malé dieťa, tak mi prorokovali, že môj život bude podobný tvojmu. Doteraz som to nepovedal, ale Pán mi to dovolil povedať. Povedal mi, budem sa za teba modliť. Keby som počúval Pána, tak by som cez niektoré veci v živote nikdy nemusel prejsť. Máš záznam môjho života? Tak počúvaj Božie rady a nebudeš musieť prejsť cez čo som prešiel ja. Na toto nikdy nezabudnem, povedal som. Ďakujem. Vzal ma do môjho domu. Dámy a páni, reportéri v ABC televízii by sa rozhúrili ako sršne, keby videli môj dom. Vytočilo by ich to na najvyššiu mieru. Neuverili by ste, ako to tam vyzerá. Prišiel som k môjmu domu, v predzáhradke fontána a ja milujem zastrihaný trávnik. Žiadne, nechajme to na prírodu. Nič také. Mám rád chodník zarovnaný, cestička zarovnaná. Mám to rád pekné. Ako golfové ihrisko. Zostrihané, perfektné. Každý rok kupujem katy nožnice, aby som si bol istý, či má s čím pracovať. Jednoducho mám rád upravené miesta. Obzeral som si dvor a hovoril si, pozrite na to. Pre mňa vstupná hala domu určí náladu celého domu. Keď som otvoril dvere, urobil som Mám rád vysoké stropy. Aspoň 3 metre vysoké. Milujem ozdobné rímsy na strope. Veľké ozdoby. Zrejme som sa narodil v nesprávnom storočí. Pozrel som hore a hovorím, pozri na to. To je presne ono. Keď som sa pozrel na nábytok, povedal som, hej, na zemi mám presne takýto nábytok. Dávid na mňa pozrel a ja mu hovorím, veď toto je ako luxusný nábytok z 19. storočia. Toto je štýl kráľovny Anny. Milujem nábytok z čerešne, mahagonu. Odpovedal, Pán vie, že to máš rád. Preto ti to tu dal. Povedal som mu, čo? On na to, povedali sme ti, Boh ti dá žiadosti tvojho srdca. Bolo to až do najmenšieho detailu. Mali by ste to vidieť. Uvidíte to. Je to tam nádherné. Mám tam mramor. Nič som si v nebi nepozeral tak podrobne ako môj dom. Vo vestibule mám krásny stôl, ľudia a na ňom sú zlatí orly. Hovorím mu, pozri na toto. Úžasné miesto. Spýtal sa, páči sa ti?
Ako veľmi. Je to nádherné. Všetko je vyzdobené. Všetko. Povedal som mu, Dávid, dosť mi to pripomína zem. Je tu veľa vecí podobných tým na zemi. Neskôr som sa pána na to spýtal. A Dávid mi povedal to isté. Vieš, zem je pánovou ochutnávkou. Pamätaj, že on ju stvoril. Takže mnohé z toho, čo je tam, vidíte tu dole. Sú tam kvety, ktoré som nikdy nevidel a vône, ktoré som nikdy nevoňal. A sú tam také odtiene farieb, červenej, zelenej, žltej, purpurovej, ktoré som nikdy nevidel. Keď hovorím farby, nič podobné ste nevideli. Zlato je tam zlatom a predsa priesvitné. Zlato vyzerajúce ako kryštál a predsa je to zlato. Prekrásne. Môj dom sa nenachádzal na ulici Prorokov. Bol trochu napravo. Domy prorokov boli úžasné, veľkolepé. David povedal, máš stretnutie. Hovorím mu, idem k trónu. Keď mi to došlo, okamžite som mal chuť ísť. Ľudia, to miesto je neuveriteľné. Nik z vás nesmie prepásť nebo. Viac som sa tam zaujímal o ľudí, než o veci, ktoré tam boli, až kým som sa nedostal do svojho domu. Nemohol som uveriť tomu, čo vidím. Zmohol som sa len na, Bože, on je Bohom, ktorý vždy dáva o mnoho viac než dosť. Tvoj pohár preteká a on stále leje. Keby tvoje deti takto nalievali do pohára, nazveš to mrhaním. Boh prelieva tvoj plný pohár a nazýva to prosperita. Takže tvoj pohár preteká. Nasítil na púšti 5000 ľudí tak, že nevládali chodiť a ešte 12 košov ostalo. Jeho spôsob je vždy viac než dosť. Hoci kto iný by to označil za mrhanie, on nie. On to nazýva prosperita. Nalieva a ty už hovoríš, Bože, už sa mi prelieva pohár, už to tečie na dlášku, už sa to vylieva zo stola, už to tečie na dvor a Boh stále leje. Až kým sa nedostanete do bodu, keď poviete, nikdy som nevidel spravodlivého opusteného alebo žobrať o chlieb. Je vám jasné, že on je Bohom hojnosti? Znovu som zoslabol a musel som sa najesť z toho ovocia, ktoré malo medenú farbu. Bolo sladké a veľmi šťavnaté a tieklo mi po brade, až som sa za to hanbil. Povedal, to je v poriadku, ale dalo mi to silu. A nezabudnite, že som nejedol, jedlo zostalo dole na zemi. Takže Pán mi takto pomáhal. Porozumel som knihe Zjavenia, keď opisuje strom života s listami pre uzdravenie národov. Robili toto. Ovoniavali tie listy. A potom sa opäť zaradili do radu, ktorý išiel do mesta. Videli ste ľudí, ktorí nežili celkom tak, ako by mali. Boli tam rozličné úrovne, ale neexistovala tam závisť. Katy mi vždy hovorila, viem, že keď prídeme do neba, tak tam sa ľudia ani neženia, ani nevydávajú. Ale nevadilo by mi žiť s tebou. No tak dobre. Ale vážne, chcel by som tu niečo vyhlásiť. V nebi sú rodiny, ale nie je to také, ako je to tu na zemi. Aj keď vaša žena je stále vašou ženou a vaše deti sú vašimi deťmi. Nerozumel som tomu a nevidel som ani moju mamu, ktorá už zomrela. Viem, že je tam, ale možno by ma to zranilo, alebo by som sa už nechcel vrátiť späť. Ale môj otec si potom zobral druhú ženu a ja som si povedal, toto nebude dobré, lebo poznám svoju mamu. Môj otec stále žije a ja verím, že Ježiš sa vráti za jeho života. To znamená, že aj za môjho. Keď Biblia hovorí, že mŕtvi v Kristovi stanú najskôr, tak tam bude aj moja mama. Jej duch a telo sa spoja a bude na oblakoch prvá. Potom tam pôjde otec a potom jeho druhá žena. Viem, že moja mama sa hneď spýta, kto je táto žena, Paul? A poznám aj otcovú odpoveď. V živote som ju nevidel. Poznám svojho otca. Ale toto vás naozaj nemusí trápiť. Tí ľudia hore nepoznajú nejakú nevraživosť ani závisť. Stretol som tam rodinu. Stalo sa to vtedy, keď sme kráčali smerom k trónu. Táto rodina zomrela pri leteckej havárii. Deti, celá rodina. A išli na piknik. Spýtali sa, ideš s nami na piknik? Nadšene som odpovedal, áno, idem. Ale Dávid mi povedal, máš tu stretnutie. Povedal som, navštívim vás neskôr. Rozdelili sme sa a kráčal som tak rýchlo, ako som mohol. Keď som prišiel k trónu, nevládal som stáť. Videl som 24 trónov, ale nik na nich nesedel.
Keď som prišiel k trónu, nevládal som stáť. Videl som 24 trónov, ale nik na nich nesedel. Spýtal som sa, to sú tróny 24 starších? Áno. A kde sú všetci? Jesse, my sme tu všetci služobníci. Sú v meste a slúžia ľuďom. Bez prestania. Služobníci. Aj ty si služobník. A my zase slúžime tebe. Každý tu slúži. Ide o to, čo môžeš urobiť pre druhých. A tu sa ti vždy snaží niekto pomôcť. Deti, aj malé, tam spievali. Ak ste potratili dieťa, alebo ste boli na interrupcii, neumárajte sa tým. Nestratili ste ho. Pán má to dieťa. Nikdy sa tým už nemusíte trápiť. Nikdy. Nikdy. A videl som aj niečo iné. Maličké duše boli pri Božom tróne asi takto veľké. Mali na sebe niečo ako nočné košielky a lietali okolo. Môžu lietať. A lietali do Božej blízkosti. A počul som ich hlas. Môžeme byť duchmi? Môžeme byť duchmi? Poslal by si nás na zem, aby sme boli duchmi? Chceme byť vykúpenými osobami. Môžeme byť duchmi? A teraz viem, ako Boh posiela deti na zem. Sú úplne maličké, mali asi takúto veľkosť a Boh ich vydychuje na zem. Ako jeho dary. Takéto bolo tvoje vnúča, takéto bolo tvoje dieťa predtým, než sa stalo duchom a vošlo ti do lona. Keď som prišiel k Božiemu trónu, padol som ako podťatý. Nedokázal som stáť, žiara bola tak silná. Anjel Pánov mi opäť dal ovocie a povedal, jedz, aby si vydržal Božiu slávu. Čím bližšie sa dostávate k trónu, tým sa stávate slabším kvôli Božej sláve. Ľudia, to, čo sa vám teraz chystám povedať, vás asi šokuje. Videl som nohy Boha Otca. Na nahrávke, ktorú ste možno počuli, som povedal, že som videl jeho nohy. Ale ako sedel, som videl spodnú časť jeho ruky. Sedel takto, je tak mocný. Počul som toto. Obrovské návaly energie. Neviem, ako to inak opísať. Moc. Ak by sa len pohol, tak vesmír bude vymazaný. Jahve, Elohim, El Shaddai. Ležal som na zemi a díval som sa cez svoje prsty a videl som jeho prsty. Videl som jeho ruku, spodnú časť jeho ruky. A všade okolo lietali anjeli volajúc, veľký Boh Pán. A všade bolo plno dymu a mohutný zvuk. Takúto obrovskú moc som nikdy v živote nezažil. A veľkí anjeli s krídlami lietali okolo trónu a volali veľký Boh Jahve. A keď som sa na ňo pozeral, tak som videl tú spodnú časť jeho ruky a jeho malíček urobil toto. Chcem, aby to každý videl. Jeho malíček urobil takýto pohyb. Keď ním pohol, anjeli boli vymrštení smerom k stene. Anjelov odhodilo, ale neublížilo im to. Keď sa Boh čo i len pohne, následky sú nepredstaviteľné. Hotovo. Moc. A v tej obrovskej žiari ležím na zemi, takto nejako, doslovne takto, a pokúšam sa o niečo a som stále slabší a slabší. A v tom obrovskom svetle je tam jedna osoba a predsa sú tam dvaja. Vidím tam akoby ďalšiu osobu. Sú jedno a zároveň dvaja. Mal by som to povedať v jazykoch, lebo to neviem po anglicky vysvetliť. A z tej obrovskej energie svetla, lásky a moci vychádza Ježiš. Je v Otcovi a Otec je v ňom. Je ako po pravici Otcovej, rozumiem tomuto vyhláseniu Biblie. A vychádza zvnútra tej moci. A keď vyjde von, tak vyjde v ľudskej forme. Zdalo sa, že okolo trónu sú milióny ľudí a tí všetci padli na tvár. A zrazu Ježiš vyšiel z toho svetla. A zrazu som ho videl takého, akým bol v raji. A celý svoj kazateľský život som si myslel, že je učiteľom, veľmi miernou a rozvážnou osobou. Vyšiel na miesto pred trónom a počuli ste ten zvuk z Otca? Jednoducho moc. A keď vyšiel von, neprejavil sa ako učiteľ. Aj keď je jasné, že učí, ale je kazateľ a začal kričať. Ježiš kričal, idem po vašich bratov, idem po vaše sestry, idem po vaše rodiny a privediem ich na toto miesto, aby žili so mnou na veky a na veky. On je kazateľ. Hlasno kričí. Viete, na čo som myslel?
Náš hlučný brat Šambach je nič oproti Ježišovi. Ježiš kričal, hulákal. Ježiš bol nadšený, ľudia kričali tiež a ja som ležal na zemi snažiac sa vidieť čo najviac. Bola to tá najmocnejšia skúsenosť, akú som kedy zažil. Ľudia kričali naozaj hlasno a on kázal. Vykrikoval veľmi nahlas. A ja som bol úžasnutý, lebo som si myslel, že on bude chodiť takto nejak. Nie. Bol veľmi nabudený. A ideme ďalej. Nemôžete vidieť tvár Boha a zostať nažive. Nešlo to. Ale mohol som vidieť Ježiša. Díval som sa na ňo a on zastal. Hľadel som na ňo. Božím srdcom je Otec. Božou tvárou je Syn Ježiš. Božím hlasom je Duch Svätý. Ale Božími rukami je cirkev. Videl som ho, ako sa niekoľkokrát takto otočil a hľadel do toho obrovského svetla. A vtedy som si všimol, pripomínam, že som bol v takejto polohe, ale videl som Ježišovu tvár. Tú moc som ešte dokázal zniesť. Na Otca sa nedalo pozrieť. Ježiš vchádzal dnu a von. Keď vošiel, tak išiel priamo do toho obrovského množstva energie. Ale keď bol vonku a hľadeli na seba, nikdy som nevidel takú lásku. Aká bola medzi nimi. Mohli ste vnímať lásku Božiu, ako prechádzala do Ježiša a lásku, ktorú Kristus posielal späť Otcovi. Bolo to ako magnetické sily. A spýtal som sa najhlúpejšiu otázku, akú sa kto môže v nebi opýtať. Ešte teraz sa hanbím povedať to. Ležal som na zemi a spýtal sa anjela. Veľmi ma zaujímala otázka trojice. Sú traja a predsa sú jeden. Povedal som, a kde je Duch Svätý? Anjel odpovedal, je na zemi. Ja viem, to je jasné. Cítil som sa ako úplný hlupák. Je na zemi, veď kde by mal byť? Anjel povedal, je na zemi. Jasné, však to som vedel. Keď som sa vrátil do tela, tak som sa cítil ako inšpektor Klusov. Áno, ja to viem. Pripadal som si ako hlupák. Takúto otázku sa spýtam pri Božom tróne. A zrazu anjel povedal, musíme ísť. Vyšli sme odtiaľ a je to tam obrovské. Spievajúci a volajúci anjeli. Malé duše, ktoré vchádzali do Božích úst a on ich vydychoval ako dary ľuďom, ktorí chceli deti. Ak máte dieťa, ktoré zomrelo, nejaká nehoda alebo niečo sa stalo a ak budete žiť dlho a dožijete sa vysokého veku, tak to dieťa tam vyrastie. Bude to prvá osoba, ktorú stretnete po Abrahámovi. To dieťa tam na vás čaká, ale vyrastie na dospelú osobu, keď vám bude trvať dlho, než zomriete a pôjdete k Bohu. Ale ak máte dieťa, ktoré zomrelo a vy by ste zomreli o 2-3 roky, tak vy ho budete vychovávať. Tie deti sa tam učia Božie veci. Videl som tam deti z Orientu, ale nevidel som tam veľa dospelých z Orientu. Vtedy som si uvedomil, že vždy príde čas, kedy buď príjmete Krista, alebo ho odmietnete. Ale Boh nestráca deti. Všetky tie milióny detí, ktoré boli zničené, má ich Pán. Sú tam, rastú a učia sa Božím veciam. Toto vidieť bolo úžasné. Keď som odchádzal, deti kričali a oslavovali Boha a ja som počul známy hlas. Jesse. A toto je časť, ktorá sa ma vždy veľmi dotkne. Neviem, či toto je na mojej predchádzajúcej nahrávke, ale Boh chce, aby som tu niečo zjavil. Otočil som sa a on povedal, počul si, čo som hovoril. Hľadel som na ňo a on povedal, choď a povedz mojim ľuďom, že čoskoro prídem. Povedal som mu, Pane, urobím všetko, čo dokážem. Anjel aj Dávid tam stáli s nami. Povedal som mu, milujem ťa celou svojou bytosťou. Ale urobil som v živote aj chyby. Odpovedal, neviem o tom, že si ich urobil.
Ja som ich obmyl. Neviem o tvojich chybách. Si slobodný. Povedal som mu, počuj. Ďakujem ti. Uvidel som, ako sa mu v očiach zjavili slzy. A povedal mi túto vetu, keď sme spolu kráčali. Povedal mi, a asi to bude pre vás divné, ale pre mňa nie, lebo ja som bol tam. Povedal, najhorší deň môjho života ešte len príde. Bolo to zvláštne, že zrazu sa Pán Ježiš Kristus, Boh, zdieľa so svojím stvorením. Poznáš to miesto v písme, že v nebi vytriem všetky slzy? Povedal som, vieš čo, Pane, tomuto miestu som nikdy poriadne nerozumel. Niečo z toho som pochopil a niečo nie. Povedal, to sú slzy aj z mojich očí, Jesse. A ďalej hovoril, na veľký súdny deň budem musieť povedať stvorenstvu, ktoré tak veľmi milujem. Odíďte odo mňa. Keď mi to hovoril, tak jeho oči sa leskli. Mal plné oči slz. Veľmi sa ma to dotklo a mal som chuť načiahnuť sa a potešiť ho. Dámy a páni, toto som predtým nehovoril, ale položil som svoju ruku na Pána a nevedel som, čo robiť. Keď niekoho milujete, tak toto jednoducho robíte. Povedal mi, desím sa toho dňa. Desím sa ho. Desím sa ho. Odpovedal som, Pane, myslel som si, že to bude len zloba a hnev. Nie, v Božích očiach budú slzy plaču, keď odvrhne svoje stvorenstvo, za ktoré zomrel a ktoré miloval. Povedal, Jesse, je to konečné, nemôžem to zmeniť. Plakal som v ten deň, keď moje stvorenie Adam padol, ale vedel som, že prídem dole, aby som mal príležitosť dotknúť sa ľudí. Ale prichádza deň, keď to bude definitívne. Nemôžem to zmeniť, keď to už raz bude vyslovené. Budem musieť zotrieť slzy z mojich očí. A vtedy som si uvedomil, že Boh potrebuje našu lásku. Nikdy ma nenapadlo, ako veľmi ma potrebuje. Vždy som rozmýšľal len tak, že ja potrebujem jeho. Ale ako veľmi on potrebuje mňa. Povedal som, urobím pre teba čokoľvek. Možno je to unáhlené vyhlásenie, ale aj Peter ho povedal. Ale tak, ako viem, urobím pre teba všetko. Usmial sa na mňa a povedal, vyvolil som si ťa. Nik iný ťa nechcel. Ale ja ťa potrebujem, chlapče. Potrebujem ťa, Jesse. Povedal som, dobre. Poviem každému, koho stretnem, že čoskoro prídeš. On na to, kvôli tomu som ťa sem priviedol. Potom povedal anielovi a Dávidovi, vezmite Jesseho okolo hôr, keď pôjde späť. Má rád hory. Pozeral na mňa a usmieval sa. Znovu som si všimol jeho črty. Povedal, uvidím ťa skoro. A jedného dňa sa už nikdy nerozdelíme. Bude to navždy. A bude to skôr, než si myslíš. Nastúpil som do toho vozidla s Dávidom aj s tým anielom. A keď sme sa pohli, začali sme sa opäť vznášať. Videl som, ako mi ľudia mávajú. Videl som domčeky a skupiny domov. Díval som sa tam a rozmýšľal. Vedel som, že vychádzam z mesta, znovu do sekcie raja. A spýtal som sa, kto sú títo? Jesse, tu je splnené každé želanie. Všetci ľudia tu majú dom v meste, ale niektorí chcú žiť aj na vidieku. Pán to vedel a dal im dom aj tu. Neexistuje také želanie, ktoré by tu nebolo vyplnené. Neexistuje potreba, ktorá by nebola splnená. Nemá to nič spoločné s nejakou chamtivosťou. Jednoducho Pán všetkých požehnáva. Ľudia dole mi mávali. Vážený, zdalo sa mi, že celý zážitok trval pol hodiny. Keď sme sa rozbehli a počul som, ako ten, nazvime to stroj, alebo vozidlo, začal zrýchlovať. A v tom som sa prebral. Bol som v tej istej polohe, ako som bol o 1:00 po obede.
A bolo 6:45. Bol som tam 5 hodín aj 15 minút. A hneď ma napadlo, veď za pol hodinu prídu, aby ma zobrali tam, kde budem kázať. Tak som rýchlo bežal do sprchy, ale v hlave sa mi to ešte všetko motalo. Povedal som si, o tomto nepoviem ani slovo. Ľudia si pomyslia, že mi šibe. Chlapík, ktorý ma vždy večer prišiel vyzdvihnúť, bol veľmi ukecaný. Keď prišiel o 6:45, bol som už umytý, oholený, oblečený, nastúpil som do auta a on nepovedal ani slovo. Len na mňa hľadel. Napadlo ma, povedal som niečo, čo ho urazilo? Tak som mlčal tiež a on sa občas na mňa pozrel. Potom sme prišli do cirkvi a zhromaždenie už bežalo. Takže som musel zozadu prejsť do prednej časti. Ako som kráčal, tak ľudia začali ukazovať na mňa prstom. Sú tu ľudia, ktorí tam boli a môžu to potvrdiť. A potom sa začali takto obzerať. Svietil som ako lampa, normálne som žiaril a nevedel som o tom. Keď som sa predtým pozeral do zrkadla, nič som si nevšimol. Žiaril som tak, že ľudia hľadali televízne reflektory, čo ma osvetľujú. A keď som vyšiel na pódium, kde stal pastor, tak ten ustúpil dozadu. Išiel som si sadnúť dozadu, kde bola taká malá lavica, ale pastor ma zavolal a tak som išiel dopredu a povedal som. Bol som v Božej prítomnosti. Mysleli, že hovorím o modlitbe. Nehovorím o modlitbe, ja som tam bol a ľudia začali padať pod mocou ducha. V ten večer som nekázal, nepovedal som už ani slovo. Vrátil som sa späť a moja myseľ sa to snažila spracovať. Hovoril som si, ja som bol v nebi. Po 5 dňoch som povedal žene, Katy, posaď sa. Chcem, aby si ma vypočula. A Joel a Deborah, môj švagor a švagrina tam boli tiež. Chcel som im všetko povedať, lebo sú členmi môjho tímu. Ale Deborah ma predbehla slovami. Minulú noc som mala zvláštny sen, že sedím v nebi so svojimi 4 deťmi. Ale uvedomila som si, že to nebolo od Boha, lebo mám len 3 deti. Joela juniora, Ryana a Julie. Pozrel som na ňu a povedal, nie, máš 4. Odpovedala, nie, mám 3. Ja na to, máš 4. Jedno si potratila, spomeň si. Povedala, ach áno. Ja im hovorím, Joel, Deborah, Katy, chyťte sa stolíc a počúvajte. A keď som rozprával o tých deťoch, Deborah vybuchla do plaču. Povedal som jej, tvoj sen bol pravdivý. Máš 4 deti. To 4. tam na teba čaká. Deborah tým bola tak požehnaná a dotknutá. Potom som z toho urobil audionahrávku, ale celý ten príbeh je skrátený. Bolo tam toho o mnoho viac. Prosím vás, stretnite sa s mojím Ježišom. Odvtedy rozumiem pojmu spoločenstvo, priateľstvo a prosím vás, aby ste dnes urobili rozhodnutie. Keď som sa išiel modliť, ako to zvyčajne každý deň robievam, mám zvyk pozdraviť ho. Ahoj Ježiš. A on odpovedá, ahoj Jesse. Máme spolu veľmi priateľský vzťah. Vošiel som do študovne a niečo nebolo v poriadku, pastor Osteen. Vnímal som to a nespôsobil som to ja. U mňa bolo všetko v poriadku a bez problémov. Tak som sa začal modliť ako zvyčajne a Pán slúžil mne a ja jemu. Až som napokon povedal, niečo nie je v poriadku. Pane, niečo nie je v poriadku. A ja som to nespôsobil. A vtedy mi to došlo. Pane, niekto ťa dnes zranil? Zranil ťa niekto dnes? Správaš sa ináč ako zvyčajne. Zranil ťa dnes niekto? A Duch Svätý mi odpovedal, ty ma poznáš, že? Moje deti boli neposlušné. Niekedy používame terminológiu zarmútiť Ducha Svätého tak lacno. Zranili ste ho. Jeho spôsobilosť na zranenie je väčšia ako vaša, rovnako ako jeho schopnosť milovať je väčšia ako vaša. Povedal som mu, niekto ťa dnes zranil. Povedal som mu, vieš čo, zruším dnes všetky dohodnuté stretnutia. Budem ťa oslavovať, prejavím ti svoju lásku, budem sa z teba radovať a uctievať ťa a volať Hosana tvojmu menu. A budem tu dovtedy,
Nemám na to vhodné slova, ako to povedať, kým ti nebude lepšie. Zostal som tam, chválil som ho, plakal som, dával som mu najavo lásku a povedal som, poď ku mne a dovol, nech ťa objímem. Dával som mu najavo svoju úctu a lásku. Trvalo to asi 1,5 hodiny a potom som od neho počul, ďakujem ti. Môžeš ísť na svoje stretnutia. Požehnal si ma. A tak sa vás chcem všetkých spýtať. Nezranili ste ho dnes? Nechcel vám dnes niečo povedať a vy ste na ňo nemali čas? Počúvali ste ho dnes? On je milujúci Boh a rád vám odpúšťa. Zranil niekto niekedy vaše city? Viete si predstaviť, ako sa Ježiš cíti, keď jeho ľud nechce prísť do zhromaždenia? Toto je vážne, nežartujem. Nechcem chýbať na zhromaždení. Je to služba pre mňa. Je to dohodnuté stretnutie. Nechcem ho zraniť. Zranili ste ho dnes? Pýtam sa vás. Chcel od vás, aby ste mu venovali trošku času a vy ste mu povedali, že nemáte čas? Chcem, aby ste mu dnes prejavili lásku, lebo on miluje vás. A ak by mohol, opäť by za vás zomrel. Nemôže, lebo Biblia hovorí, že ho nemôžete 2-krát ukrižovať. Pastor Austin, pevne som sa rozhodol, že už ho viac nebudem zraňovať. Je tak ľahko zraniteľný. A tak jednoducho poslúcham jeho slovo. Vyhýbam sa publicite, lebo viem, že to, čo potrebuje, je láska. A dám mu každý kúsok, ktorý z nej v sebe mám. A keď ma o niečo požiada, urobím to. A on nechce odo mňa ťažké veci. A tak vás prosím, aby ste sklonili hlavy. Prosím všetkých, aby sklonili hlavy a zavreli oči. Viem, že je 9:30 večer. Ak by ste sa chceli stretnúť s mojim priateľom Ježišom, tak on sa s vami veľmi rád stretne. Musel som skrátiť svoje rozprávanie o nebi. Trvalo by to aspoň 3 hodiny. Na zázname predtým je toho viac. Prosím vás, aby ste sa stretli s mojim priateľom Ježišom. Dovolíte Kristovi, aby vošiel do vášho života? Ak nie ste spasení a chceli by ste byť spasení, dovolte mi urobiť ďalší krok. Možno niektorí nie ste celkom v poriadku. Nehovorím o tom, že ste odpadli a idete do pekla, ale nežijete preňho tak, ako by ste mali a chcete sa k nemu vrátiť. Možno ste ho dnes zranili. Čo tak prejaviť mu dnes svoju lásku? Chcem vás požiadať, ak nie ste spasení, alebo nežijete s Bohom tak, ako by ste mali, a potrebujete sa dostať k Bohu bližšie a dať mu späť svoj život, alebo vám došlo, že ste ho dnes zranili a potrebujete mu prejaviť lásku, poprosím vás, postavte sa a príďte sem do prednej časti tejto budovy. Chcel by som, aby sa všetci modlili. Buďte úprimní voči sebe a i voči Bohu. Ak nepoznáte Ježiša, alebo nežijete tak, ako by ste mali, alebo potrebujete prísť a povedať, Pane, milujem ťa, postavte sa a poďte sem. Rýchlo. Ľudia prichádzajú z celej budovy so slzami v očiach, ľudia prijímajú spasenie a iní sa vracajú späť k Bohu. Ďakujem ti, Pane, že chceš, aby som povedal niektorým ženám tieto slová. Zachránil som tvoje dieťa. Je u mňa. Prežili ste veľa bolesti tu na zemi, ale v nebi sa budete veľmi radovať. Postavte sa a poďte dopredu. Budeme tu mať asi veľa ľudí, tak sa budete musieť vpredu trochu potlačiť. Pri Božom tróne je to veľmi podobné tomuto.
Plno ľudí, ale ležia na tvárach, lebo Božia moc je tam tak silná. Potom vstanú a Pán im slúži. Chcel by som, aby ste sa so mnou pomodlili a potom poprosím pastora Ostína, aby vám niečo povedal. Pán nás sem poslal. Zrušili sme veci, ktoré sme mali naplánované, lebo Pán nás sem poslal. Chcel by som vás viesť v modlitbe, ktorá je účinná. Či už ste tu prvý raz kvôli spaseniu, alebo ste tu kvôli tomu, že sa chcete vrátiť späť k Pánovi, alebo mu chcete povedať, prepáč, Pane, zranil som ťa dnes. Neviem, akými slovami by som to vysvetlil, ale tým, že on vás tak veľmi miluje, tak ho aj veľmi ľahko môžete zraniť. Takže keď na budúce niekto povie, Duch Svätý bol zarmútený, tak mu vysvetlíte, nevieš, o čom hovoríš. Keď ho zraníte. Prosím, opakujte za mnou túto modlitbu. Hovorte ju z celého srdca a vyslovte ju ústami. Keď skončíme túto modlitbu, tak budete v kráľovstve Božom. Či už ste tu prvý raz a prijímate spasenie, alebo znovu prichádzate späť k Pánovi a váš život bude očistený vodou slova. Ste pripravení? Prosím vás, opakujte za mnou túto modlitbu a prosím všetkých v cirkvi, aby sa k nám pripojili v modlitbe. Pán Ježiš, prosím ťa, aby si mi odpustil všetky moje hriechy, vyznávam svoje hriechy dnes pred Tebou. Odmietam Satana a všetky jeho skutky. Vyznávam Ježiša ako Pána svojho života. Ďakujem Ti za spasenie a že ma privádzaš späť, kde som už raz bol. Od tohto dňa ďalej, Pán Ježiš, budem citlivý na to, ako sa Ty cítiš. Nechcem ťa zraňovať. Budem ťa poslúchať. Pán Ježiš, prosím ťa, aby si ma uviedol k svojmu Otcovi v Tvojom mene. Pán Ježiš, verím svojim srdcom a vyznávam svojimi ústami, že si vstal z mŕtvych a že som spasený. Prijímam to dnes celým srdcom, na 100%. Urob ma svetlom na temnom mieste. A od tohto dňa ďalej, keď odídem odtiaľto, budem hovoriť o Tebe každému, koho stretnem a každému, koho poznám. Toto je môj záväzok, Pán Ježiš. Získam tento svet pre Teba. Modlím sa túto modlitbu k Otcovi v mene Ježiš. Amen a amen. Zatlieskajte Pánovi.